Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujem sa Bootstrapu. Od posledného videa venovanému Bootstrapu uplynul už nejaký čas. Objavila sa nová verzia Bootstrapu. Tak si najskôr nainštalujeme štartovaciu šablónu. Na stránke Bootstrap prejdeme na dokumentáciu a tu si nájdeme štartovaciu šablónu, ktorú si skopírujeme. Budem používať verziu Beta 3. Oproti verzii V4 Alpha 6 je tu tá zmena, ktorú vidíme okamžite, že Tether bol nahradený Popperom, Popper.js. Skopírujem to, prejdem do priečinku Bootstrapko, kde mám index.html, vložím sem tú šablónu. Uložím, nainštalujem si rozšírenie na otváranie súborov. Otvor v prehliadači. VS Code môžem teraz refreshnúť, aby som to rozšírenie aktivoval. No a môžem si to vyskúšať. Pravé tlačidlo a otvor v defaultnom browseri. Ahoj svet, pozrieme si konzolu, všetko v poriadku. Mám nastavený tento mod, pretože toto zobrazenie budem využívať v tejto lekcii takmer stále. Témou dnešnej lekcie bude mriežka. Ak potrebujete sa niečo o tej mriežke dozvedieť viacej, tak kliknete na oficiálnu dokumentáciu a to sa dozviete, že ten systém využíva Flexbox. Flexbox je CSS mod pre layout stránky. Ešte zmením titulok na mriežka. Môžeme sa začať tej mriežke aj venovať. Budem využívať stránku hackerské témy a prvým pojmom, s ktorým sa zoznámime, je kontajner. Kontajner je vlastne nejaký obalovač, do ktorého vložíme obsah našej stránky. Máme dva typy kontajneru. Prvý kontajner, ktorý necháva nejaké okraje, a fluidný kontajner, ktorý využíva celú šírku stránky. Nakopírujeme si ten prvý kontajner, zmažeme ten ahoj svet, vložíme tam kontajner. Zväčšil som si písmo, aby to bolo dobre viditeľné aj na tabletoch. Aby som ten kontajner aj videl, tak tu vložím nejaký obsah. Kontajner pre Yetiho. Dám aj nejakú farbu, napríklad info, to by mala byť taká bledomodrá. A pre porovnanie sem pridám aj fluidný kontajner, alt shift šipka dole, čím nakopírujem tento kontajner hneď pod to, zmením triedu na fluidný kontajner a zmením aj farbu na úspech, čo je v našej kultúre zelená farba. A tuto zmením na fluidný kontajner. Uložím, obnovím stránku a vidíme, že takto to vyzerá, keď máme rozlíšenie obrazovky 400x905. Kliknem na tieto voľby a vyberiem tu ďalšie nastavenia. Vyberiem tieto dve voľby. Ukáž breakpointy a ukáž pravidka. A ešte si dáme pravidka. Teraz sme v tejto oblasti. Veľmi malej, takto to vyzerá na mobiloch. Tu vidíme, že kontajner a fluidný kontajner vyzerajú úplne rovnako, zaberajú celú šírku stránky. Prejdeme na malé zariadenia, ktorých šírka je minimálne 576 a tu už vidíme rozdiel. Obyčajný kontajner tu má po okrajoch margin a padding. Fluidný stále zabera celú šírku stránky. Toto je veľkosť stredná, má skratku MD v Bootstrape. Táto veľkosť má skratku SM. SM, MD. MD to zodpovedá tabletom. 992 to sú už notebooky a 1200 to sú už počítače. Ukážeme si, že tie breakpointy zodpovedajú
breakpointom v Bootstrape. Všimnite si tie čísla. 576 to tam bolo a tu máme tie skratky. Pre veľmi malé sa používa iba trieda stĺpec. Pre malé trieda stĺpec SM, pre tablety MD, pre notebooky LG a pre veľmi veľké obrazovky XL. Do toho kontajnera sa vkladajú riadky a do riadkov sa potom už vkladajú jednotlivé stĺpce. Bootstrap je založený na tom, že vždy súčet tých stĺpcov je 12. Môžeme si to skopírovať, ale skopírujem si iba tú vnútornú časť. Nechám si iba obyčajný kontajner. Uložím dok s tromi stĺpcami a idem meniť obsah. Command Shift L, aby sa mi vybrali všetky riadky s tým obsahom, a na obsah využijem emmet, dám lorem za tabulátor. Uložím to a takto vyzerá rozdelenie tej stránky. Nastavili sme kolo od úplne najmenšieho. Pri hociakom breakpointe sa layout stránky nemení. Stále je to v tom istom pomere, pomere 2, 2, 8. No, aby sme si to ešte zvýraznili, pridáme tam farby, úspech, čiže zelená farba, tu pridáme nebezpečenstvo, tu pridáme farbu pre varovanie. Už to máme teraz zvýraznené. Zaujímavé to začne byť až teraz, keď toto rozdelenie na 2 stĺpce, 2 stĺpce a 8 stĺpcov nastavíme až od toho breakpointu pre zariadenia, ktorých šírka viewportu je väčšia alebo rovná ako 576 pixelov. Tak pridáme tam všade SM, Command Shift L, mi to vybralo iba prvé dve, pretože tu je osmička, tak pridám tam SM 2 a ešte pridám aj tu SM 8. To znamená, toto rozdelenie 228 bude platiť neúplne od začiatku pre tie najmenšie mobily, ale až od tohto breakpointu. Keď si dám tú stránku obnoviť a idem na mobily, tu vidím, že mi to uložilo tie 3 stĺpce pod seba. Ale ako náhle prejdem už na tento breakpoint, na stránky, ktorých minimálna šírka je 576, tak už mi to robí tie 3 stĺpce. Bootstrap má prístup mobile first, mobil na prvom mieste. Tu ideme nastavovať až od veľkosti pre tablety, čiže pre stránky, ktorých šírka je väčšia ako 768 pixelov, a môžeme to skombinovať. Môžeme nastaviť úplne iný vzhľad stránky pre tablety. Dajme tomu, že pre tablety chcem, aby to bolo rozdelené rovnomerne. Dokopy musí byť 12 stĺpcov, 12 deleno 3 je 4. Takže dám tablety, MD a dám štvorku. A tú štvorku môžem dať tuto všade, do každého stĺpca. Uložím, idem na mobily pod sebou. Idem na mobily využívané na šírku. Tam sú tie stĺpce 228. Idem na tablety. A od tabletov vyššie to už bude 4, 4, 4. Aj na notebookoch, aj na veľkoplošnej obrazovke. Takže už máme jasné, čo bude znamenať toto. To bude pre zariadenie, ktorého šírka prehľadača bude väčšia alebo rovná ako 992 pixelov. Tu môžem ten dizajn tiež zmeniť. Zastúpim tak, aby pre veľké zariadenia bol najširší stredný stĺpec. Takže dám call, LG, tu nechám dvojku a toto dám najširšie. Tu dám teraz tú osmičku. 2 plus 8 je 10, takže
ešte mi chýba dvojka. Vždy musí byť ten súčet 12. Mobil na výšku, mobil na šírku, tablet, notebook najširšie v strede. Ešte tu máme voľbu pre veľmi široké obrazovky. Tam používame tú skratku XL. Tuto urobíme tak, že prvú časť, prvý slepec dáme iba 1, aj druhý slepec dáme iba 1, 1 plus 1 sú 2, takže na ten posledný nám zostáva až 10. Mobil na výšku, mobil na šírku, tablet, notebook, teraz webové stránky, ktorých šírka je minimálne 1200 pixelov. Tam sme nastavili prvý slepec 1, druhý slepec 1 a tento žltý bude až 10. Končím túto úvodnú časť do toho, ako fungujú mriežky v Bootstrape. Vždy musí byť súčet tých slepcov 12.